Elektrický skúter Zetec ponúka vysoký výkon, modernú výbavu a maximálny komfort pri každodennom používaní. O pohon sa stará výkonný 1000-watový motor, vďaka ktorému skúter dosahuje maximálnu rýchlosť až 25 km za hodinu. Plynulý rozjazd zabezpečuje funkcia Soft Start, ktorá eliminuje nepríjemné trhnutie pri rozbiehaní. Na ľavej rukoveti sa nachádzajú ovládače diaľkových svetiel, smeroviek a klaxónu. Nechýbajú ani 4 tlačidlá na prepínanie skladieb a ovládanie hlasitosti hudby. Pomocou USB kábla jednoducho pripojíte mobilný telefón a môžete si počas jazdy prehrávať svoju obľúbenú hudbu. Na pravej rukoveti sa nachádza prepínač jazdy dopredu a dozadu, označený písmenami D a R. Po zaradení režimu R sa automaticky rozsvietia výstražné svetlá pre ešte väčšiu bezpečnosť. Nájdete tu aj prepínač osvetlenia a tlačidlo na výber z 3 jazdných režimov, vďaka ktorým si môžete prispôsobiť výkon skútra podľa aktuálnych potrieb. Nabíjací konektor je prakticky umiestnený pod sedadlom, čo zabezpečuje jednoduchý prístup a zároveň ochranu pred vonkajšími vplyvmi. Pre maximálne pohodlie je skúter vybavený posuvným zadným operadlom, ktorého polohu si môžete prispôsobiť. Opierku hlavy je možné výškovo nastaviť a lakťové opierky sa dajú jednoducho vyklopiť nahor, čo uľahčuje nastupovanie aj vystupovanie. Na zadnej strane operadla sa nachádza uzamykateľný úložný priestor, ktorý bezpečne ochráni vaše osobné veci. Pod sedadlom nájdete batériu spoločne s poistkou. Elektrický skúter Zetec spája výkon, komfort a praktické funkcie do jedného moderného riešenia. Vďaka bohatej výbave a premysleným detailom ponúka pohodlnú, bezpečnú a príjemnú jazdu pri každom použití. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.